Srdečne vás vítam. Volám sa Rafał D. V dnešnom videu si preberieme čelný nosič s hydraulickým posúvom Fischer a orezávač konárov PG. Najprv vysvetlím Fischerovo prepojenie. Ďalej si preberieme všetky technické aspekty a vybavenie súpravy a nakoniec si preberieme ovládanie. Prvým krokom je pripevnenie Fischera na nosič. Vďaka systému vymeniteľných rámov môžeme súpravu spájať s rôznymi nosičmi. Mám na mysli okrem iného čelné nakladače traktorov alebo teleskopické nakladače. Po spojení nosiča so súpravou pripojíme hydraulické hadice a elektrický kábel napájajúci ovládací panel. Pamätaj, aby si najprv pripojil všetky elektrické konektory medzi strojom, foto a ovládačom. Vždy posledným krokom musí byť pripojenie plochte panelu k napájaniu vozidla. Opačný postup pripojenia môže spôsobiť poškodenie ovládacieho panelu. Prezentovaná súprava vyžaduje dve hydraulické sekcie. Prvý riadok zodpovedá za pohyb valcov. Druhý riadok zodpovedá za pohon hlavy. Valce majú škrtiaci ventil, ktorý reguluje rýchlosť ich práce. Na rozdiel od hlavy PT, v nožniciach PG nie je potrebný voľný prietok na napájacej línii hlavy. Fischer má podporné nohy, ktoré nasadzujeme pri odpojení súpravy od traktora. Fischer bol navrhnutý na spoluprácu s hlavami PT a PG. Tieto hlavy môžeme tiež používať v výsuvných ramenách. Hlavy prispôsobené na spoluprácu s Fischerom majú v názve písmeno F. Výkon hydrauliky nosiča pre správnu prácu s hlavou PG by mal oscilovať medzi 45 a 60 litrov za minútu. Pri konfigurácii objednávky nezabudnite na voliteľné protizávažie, ktoré Samaš má vo svojej ponuke. Nosič má plynovú pružinu, ktorá v tomto systéme plní ale úlohu zabezpečenia. PG a Fischer sú navzájom spojené pomocou kovových dosiek, zaskrutkovaných skrutkami a hydraulických hadíc zakončených rýchlospojkami. Pred začatím práce nezabudnite demontovať kryt rezných líšť. Rezačka sa skladá z dvoch rezných líšť z ťažko opotrebovateľnej ocele, dolnej pevnej a hornej, posuvnej, poháňanej hydraulickým valcom. Obojstranne pôsobiaci valec je riadený reverzným ventilom a zmena smeru pohybu nastáva prepnutím koncového snímača alebo zvýšením tlaku v systéme. Pred začatím práce nezabudnite na mazanie stroja, mazacie body. Sú označené nálepkou s mazacou pištoľou. Maximálny priemer rezaných konárov je 100 mm. Teraz si poďme porozprávať o ovládacích prvkoch. Na ovládanie súpravy sú potrebné dve hydraulické sekcie. Prvá sekcia po zapnutí stáleho prietoku oleja poháňa PG. Druhá sekcia zodpovedá za prácu s valcami. Ovládací panel slúži na výber posuvného valca alebo otočného valca. Oranžová dióda rozsvietená na ľavej strane vyberá pohyb posuvného valca.
osvietenie pravej diódy informuje o výbere otočného valca hlavy. To by bolo všetko. Ďakujem za váš čas. Pamätajte, aby ste sa pred začatím práce oboznámili s návodom na obsluhu.